Dobre, vítam vás z nového videa a dneska sme sa rozhodli, že ideme hľadať fortresku. Fajn. Musíme len ešte kopať, tak musíme počkať, dokým... No, dobre, idem ja, ale asi sa vymením s Doprom. No, ide on, lebo má lekcia proti ohoravosti a kope radšej on tedy. Fajn. No, dobre, fajn. Aj, toto je večnosť. Už by mohlo byť. Aha, už sme v fortreske, yes. Fajn. A ideme nájsť asi spawner. Potrebujeme zabiť bojezrov na bojezrody. Mám 9 enderperov. Asi ich hodím do prvý, ale neviem. Neviem, tomu, kto je zodpovednejší, mu hodím. Ale asi to je dobro, ale neviem ešte. Či sa rozhodnem, že či mu to hodím. Ale asi hej, lebo on je to asi... No dobre, fajn. Ja aj pozor, tam ponastrieľa. Mohol by sa už niekto spawnúť. Len túto. Furt tí vidr skeletóni aj skeletóni. Aj bojezovia. Zabí ich Steel Penguin. Steel Penguin sa rovná Microwave, takže pardon, ja ho budem volať Steel Penguin, lebo som na ňo tak zvyknutý. Ale naozaj sa volá Microwave. Takže dajte mu odber na jeho kanál a dajte aj mne, dajte aj Doprovi odber a dopozerajte toto video do konca a dajte mi like na toto video. To ma najviac podporí a potom budem vydávať viac takýchto videí. Za 50 odberateľov by sme plánovali urobiť jeden projekt, ale to je ešte naplania. Je to ešte neočakávané tých 50 odberateľov. Tak už som v polovici, ale neverím tomu, že by som to dosiahol. Ale budem sa snažiť. Nech to dosiahnem tedy. Fajn. Obzeráme sa tu ešte, že či tu náhodou niečo není. Čestky. Lebo by sme chceli nájsť, ale asi pôjdeme už za chvíľu domov. Lebo toto nás to tu už nebaví. Dobre, fajn, zoberiem si XPčka a asi idem domov. Fajn, tak asi idem domov. Jaj, čo tu ešte? Fajn, skočím do lavy, nech idem domov, lebo nemám nič. Dobre, fajn, už sme tu. Dobre, ideme do domu a tam ukončíme asi toto už video. Dobre, fajn. Keď sa vám toto video páčilo, zanechajte tu odber, like a ďakujem vám, že ste toto video dopozerali až do konca. Uvidíme sa u ďalšieho videa, takže čaute.